Správy televízie Severka. Športové hry sociálnych zariadení Žilinského samosprávneho kraja začali písať svoju históriu v roku 2004. V Žiarskej doline sa vtedy zišli klienti niekoľkých zariadení. Postupne však záujem o športovanie narastal a Žiarska dolina začala byť kapacitne malá. Organizátori preto presunuli miesto každoročného konania športových hier do rezortu Vršky v Terchovej. Organizátorom už 6. ročník je Centrum sociálnych služieb na Straniku, za čo chcem poďakovať aj pani riaditeľke Ďurišovej, že sa toho podujala, lebo je to naozaj ťažká úloha také dvojdňové podujatie utiahnuť. Tieto športové hry sa začali čoraz viacej tešiť návštevnosti našich zariadení. Teraz je tu 20 zariadení, 200 návštevníkov, súťažia v hode basketbalovou loptou na kôš, samozrejme aj taký nižší kôš, súťažia v behu, súťažia v pingpongu, súťažia zo skoku do diaľky z miesta. Celkovo 13. ročník športových hier sociálnych zariadení Žilinského samosprávneho kraja sa konal v Terchovej 14. a 15. júna. Je to podujatie viac menej športovo-zábavného charakteru, pretože sami vieme, že zdravotne ťažko postihnutí ľudia nemajú až také výkony, ale ide o to, aby sa tu stretli, aby si zašportovali, možno že aj takou zábavnejšou formou, aby získali medailu. Nakoniec nikto neodíde bez medaily, každý bude ocenený, takže to je pre nich také plus. Záštitu nad podujatím prevzal predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár. Takéto stretnutia majú pre nás veľký význam, ale najmä pre klientov, ktorí sú v jednotlivých zariadeniach, pretože oni sa spoznávajú na rôznych iných podujatiach v rámci či kultúrnych aktivít, v rámci rôznych speváckych súťaží, v rámci aktivít, ktoré organizujú jednotlivé zariadenia, ale takáto športová aktivita, kde sú zariadenia zastúpené všetky v rámci celého kraja, býva len jedno do roka. Preto som veľmi rád a chcem sa poďakovať všetkým riaditeľom našich domov sociálnej starostlivosti za to, že priviedli svojich kolegov, svojich klientov sem, za to, že zorganizovali takéto skvelé podujatia. Rovnako chcem poďakovať všetkým tým, ktorí pomohli pri organizácii tohoto podujatia a najmä aj kolegovi nášmu pánovi poslancovi Ľubovi Sečkárovi, ktorý v rámci Komisie sociálnej starostlivosti samosprávneho kraja sa aktívne venuje tejto oblasti. Ľubomír Sečkár venoval do súťaže putovný pohár určený domovu sociálnych služieb, ktorého klienti získajú na športových hrách najviac medailí. Na 13. ročníku tento pohár získali športovci z Liptovského hrádku pracoviska Smrčany, ktorí získali spolu 10 medailí. Ja osobne som sa rozhodol toto podujatie podporovať už 6. rokom, preto lebo vážim si veľmi zdravie. V našich zariadeniach týchto sú klienti, ktorí majú rôzne handicapy a v rámci týchto handicapov sa dokážu tak hýbať, tak pracovať a tak športovať, s takou zanietenosťou vykonávajú tieto športové hry, že sme sa rozhodli, že každý z nich, hoď budú ocenení jednotlivo za rôzne disciplíny, ale každý z nich je víťazom, lebo vôbec sa zúčastniť takýchto športových hier je veľké umenie a fakt veľký čin z ich strany. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.